som Jenny a mám pre vás pár noviniek. Má 15... 3, 4, Jenny, vidím, že sa trápiš. Potrebujem pauzu. A určite lepšie plány, ako ju čakajú. Ja v nemocnici mal leukémiu, ale uzdraví sa. Ty si tá, čo stále trčí na izbe. To je moje indiánske meno. Jenny v nedeľu o 20.35 na Jojke.